finále zatiaľ pre Inter. Jarná domáca prehra Baníka. Slovakia Cup 2014. Rybárske preteky v Handlovej. Prvé finálové stretnutie najvyššej basketbalovej súťaže bolo s výnimkou tretej časti v réžii domáceho Interu. V stretnutí bolo veľa nervozity, tu podporilo veľa sporných momentov, ktoré vyviedlo často hostí z tempa, čo Inter aj využíval. Do piatkového finálového zápasu sme vstúpili nervózne. Nedarila sa nám hra spod košového priestora. V prvej štvrtine sme zaznamenali len 9 bodov, všetky spoza oblúku. Inter si tak vytvoril 9-bodový náskok. Ten sa nám však v druhej štvrtine výborným bojovným a agresívnym výkonom v obrane a zlepšenou ofenzívnou činnosťou podarilo zmazať. Vytvorili sme si náskok a po polčase sme viedli 2-bodovým rozdielom. Vstup do druhého polčasu bol takmer totožný s úvodom zápasu. Opäť nám nevyšla útočná fáza, nevedeli sme sa presadiť v útoku. Aj napriek ubraneným útokom nám Inter postupne odskočil a v podstate rozhodol v tej tretej štvrtine, na začiatku štvrtej štvrtine o svojom víťazstve. Obrana u nás fungovala, ubranili sme Inter doma na 72 bodov, čo je slušné, ale s 54 bodmi sa na Inter vyhrať nedalo. Po piatkovom stretnutí si Prievidžania vybudovali dočasný domov v Pezinku. Tu absolvovali hráči aj tréning pred sobotnejším stretnutím. Druhý zápas bol ozajstným finále. 2400 divákov v hale a ďalší pri televíznych obrazovkách videli asi najlepší basketbal sezóny, o ktorý sa pričinili oba týmy. Do zápasu sme vstúpili bez rešpektu a kvalitnou agresívnou obranou a ešte agresívnym útokom sa nám podarilo vypracovať si od úvodu náskok. Do polčasovej prestávky sme išli s 3-bodovým rozdielom, v druhom polčase ten náskok postupne narastol, ale Inter má kvalitných skúsených hráčov, dokázali ten zápas vyrovnať, uvali sa v závere stretnutia aj vedenia. Mikel Plantín však s chladnou hlavou, tromi trestnými hodmi vyrovnal a dostal zápas do predĺženia. Ja si myslím, že zápas to bol veľmi dobrej úrovne, dokonca možno najlepší zápas, ktorý diváci a fanúšikovia slovenského basketbalu mohli na Slovensku v tejto sezóne vidieť. Hrali dve kvalitné mužstva, agresívnu obranu, agresívny útok, krásne akcie, výborná divácka atmosféra, ku ktorej veľkou časťou prispeli naši fanúšikovia, ktorých bolo na pasienkách, hádam aj 500. A spoločne v bielom fandili obidva zápasy, za čo im veľmi pekne ďakujeme. Boli našim šiestým hráčom a takmer sa nám to podarilo sobotu dotiahnuť aj do víťazného konca. Len v tom predĺžení nám už chýbali síly a možno chýbalo aj takéto, čo sa dáva domácim. Napriek stavu finálovej série 2-0 pre Inter sa hráči BC predovšetkým v druhom zápase presvedčili, že je v ich silách vyrovnať sériu, na čo majú šancu už v piatok a v sobotu 9. a 10. mája. Dočkali sme sa finále, tento káder vybojoval finále, po 2 rokoch hráme opäť o zlato, čo je úžasné. A chceme, aby ľudia si to prišli vychutnať priamo do haly. Pripravujeme pre nich aj sprievodný program. Obidva zápasy začínajú o 18. hodine, ale Nike Arena sa bude otvárať už 16.30, odkedy začne aj sprievodný program. Bude vystupovať dievčenská pobroková kapela One Reason v piatok aj sobotu. A v sobotu sa môžu od 17:45 do 17:30 fanúšikovia tešiť aj na vystúpenie basketbalového kúzelníka z Košíc Martina Leca, ktorý súťažil, možno niektorí vedia, aj súťaži Československo hľada talent. Takže vystúpi aj spolu s ďalšími futbalovými driblermi, takže verím tomu, že aj takéto vystúpenie ľudia prídu skôr do haly a zapáči sa im. Je to najmä hodné pre deti a verím, že aj tých bude v hale čo najviac. Po prvých 5 jarných kolách vládla spokojnosť medzi priaznivcami FC Baník Horná Nitra. Stíhanie postupového miesta bolo veľmi úspešné. Prišla však nečakaná prehra v Bánovciach v 21. kole, výkon a prehra v Palárikove v 23. kole. 24. súťažné kolo majstrovstiev regiónu Západne prinieslo obrat. Na Prievidskom trávniku privítal domáci Baník tým KFC Komárno. Stretnutie začali Baníci dobre, až v 14. minúte sa dostali hostia ku ohrozeniu domácej bránky. V 18. minúte predviedli domáci peknú kombinačnú akciu, ktorú zakončil peknou krížnou strelou Belák. Brankár hostí Kostolany ale loptu vyrazil. Útočilo sa aj na domácu bránku.
Za viacerými útokmi stál kapitán hostí Sora, neskorší strelec gólov. V 22., 23. a 25. minúte ohrozili domáci futbalisti obranu Komárna, ale bez gólového efektu. Aj pred polčasom baníci mali snahu dostať sa k brankárovi hostí, ale boli to hostia, ktorí minútu pred záverom polčasu po protiútoku Sorádom otvorili skóre zápasu. Vedenie hostia v druhom polčase pozorne bránili, ale zo zabezpečenej obrany podnikali útoky. Baníci väčšinou stroskotávali na obrane KFC, alebo lopta končila v náruči brankára Kostolányho. V 68. minúte po priamom kope hostí lopta minula bránku Grambličku, ale o 2 minúty protiútok Komárna zakončil opäť Sorát a upravil na 0-2. Snaha domácich urobiť niečo s výsledkom končila na brankárovi hostí, alebo strelcom zlyhala muška. Preto sa asi 600 divákov gólu Baníkov nedočkalo. Naopak ku gólu boli bližšie hostia z juhu, ale strely Nemeta a Naďa v samotnom závere nenašli cieľ. Napriek prehre si Hornonitrania v tabuľke nepohoršili a udržali si 8. miesto. Vedenie klubu bude určite hľadať možnosti na uživenie postupovej šance už v najbližšom zápase v Topoľníkoch 11. mája 2014. 8 reprezentačných futbalových tímov do 18 rokov sa stretáva už tradične na turnaji Slovakia Cup. V tomto roku to bolo už po 24. krát a náš región dostal milú úlohu hostiť niekoľko zápasov turnaja. Vo štvrtok 1. mája privítala Lehota pod Vtáčnikom najskôr českých a slovenských mladíkov v zápase A skupiny. V československom súboji išlo o umiestnenie na druhom mieste a tým aj o možnosť bojovať o konečné tretie miesto s druhým tímom B skupiny. Lehoťania videli vyrovnaný súboj, v ktorom mladíci dlho nedokázali prekonať brankára. Slovenskí reprezentanti hrali veľmi dobre a čo je dôležité, na rozdiel od prehratého zápasu s Ukrajinou, im to vydržalo počas celého zápasu. O jediný gól sa postaral Matejka v modrom drese slovenskej reprezentácie v 70. minúte. Gól to bol síce kuriózny, ale víťazstvo si Slováci zaslúžili. V druhom zápase na tomto štadióne sa po obede stretli týmy Ukrajiny a Spojených arabských emirátov. Ukrajinci úlohu favorita potvrdili a vyhrali 3-1. Prievidza hostila v ten istý deň do poludnia zápas Belgicko-Japonsko. Aj v Prievidzi išlo o vyrovnaný súboj. Po góle v 20. minúte z pokutového kopu dokázali Belgičania udržať náskok do konca zápasu. Popoludnejší prievidzský zápas bol bohatý na góly. Favorit turnaja Rusko si poradilo s Norskom hokejovým skóre 5-2. Rusko sa stalo aj víťazom turnaja pred Ukrajinou a Norskom. Slováci skončili štvrtí, keď prehrali až na pokutové kopy. Na 5. mieste boli Česi, 6. Belgicko, na 7. mieste sa umiestnili Japonci a Spojené arabské emiráty boli 8. 1. májový víkend patril rybárom, ktorí si prišli zasúťažiť na už 22. ročník rybárskych pretekov o pohár primátora mesta, ktoré organizuje miestna organizácia Rybárskeho zväzu v Handlovej. Upršaná sobota patrila rybárskej verejnosti, keď si prišlo zachytať viac ako 90 rybárov nielen z Handlovej, ale aj z okolitých rybárskych zväzov. Tradične asi tretinu tvoria hostia z organizácií, ako je Žiar nad Hronom alebo Žarnovica, taktiež aj Prievidza a niektoré aj ostatné organizácie. No a v nedeľu súťažili funkcionári a najmladší rybári. Aj napriek slnečnému počasiu bolo pri rybníku veterno. Som rád na tú účasť, že aspoň niekoľko detí prišlo. Je tu zo 20 detí, som spokojný s nimi a na to počasie. No. Nevadí ti, že je takto škaredo vonku? Kúsok mi vadí, ale musím to prežiť som ryba. Spôsob lovu je vlastne charakterizovaný ako lov rybudicou. Chytá sa na ťažko, na plavák alebo na feeder. Podľa pravidiel súťaže sa chytali kaprovité ryby od 40 cm. Každý centimeter sa rátal ako jeden bod. Tohtoročná najväčšia ulovená ryba mala 75 cm. Dneska je to slabšie, pretože je zima a vietor. Tá ryba na to reaguje a potom je málo záberov. Ale každý si asi chytí. A tebe sa dneska ako darí? Čo už si chytil? Nič ešte. Prečo? Neberú? Ryby ešte neprišli. A dokedy budeš čakať? Kým aspoň jedna nepríde? Áno. Jedného lisaka a jedného kapa. Lisak mal 51 a teraz som chytil 53 kapa. To si ty chytil? Keby len jednu. Keby len jednu ešte som popúšťal. A koľko sa ti teda podarilo? 4, 5 ti ušla. 5 mi ušla.
aj do saláta. Na čo je dobre v takomto počasí chytať? Každý má svoj recept, ktorý vám neprezradí, takže asi tak. My sme to predsa len skúsili a zisťovali sme, na čo deti chytajú. Anka, na čo chytáš? Na cestičko alebo na kukuricu? Na česnak a metovinu. Chytám na kukuricu a na červíky. Podľa pravidiel si mohol každý zo súťažiacich zobrať jednu rybu domov. V sobotu sa najviac darilo rybárom zo Žiaru nad Hronom, ktorí si vychytali prvé dve miesta. Tretia bola Zuzana Šarajová z Handlovského rybárskeho zväzu, ktorá je nováčikom medzi rybármi. Rybársky preukaz mala len jeden deň. No a nedeľné preteky detí vyhrala takisto rybárka Anna Gregorová, druhý bol Andrej Bednár a tretí Stanislav Chrenovský. Mladí judisti TS Sokol Prievidza mali v posledných týždňoch nabitý program. Na Veľkú noc štartovali na sviatočnom turnaji v Karvinej. 16 pretekárov získalo v Čechách 16 medailí, z toho 6 zlatých a 7 strieborných. Nasledovalo tretie kolo olympiády v džude v nedaleko Martine. 22 bojovníkov nesklamalo, polovica z nich si odniesla zlato a v celkovom hodnotení obsadili judisti TS Sokol Prievidza prvé miesto. Onedlho budú mať príležitosť prvenstvo obhájiť na domácom turnaji. Najdôležitejšou akciou, na ktorú sa judisti chystali aj na sústredení, boli majstrovstvá Slovenska mladších a starších žiakov a žiačok, ktoré organizovali pezinskí judisti. Úspešnejšie boli dievčatá. Humajová, Sýkorová a Švecová sa stali majsterkami Slovenska. Chlapci vybojovali striebro a bronz. Volejbalisti ukončili sezónu volejbalom. Nováčik najvyššej volejbalovej súťaže VK Prievidza v premiérovej sezóne nesklamal. V konkurencii volejbalových miest, ktoré hrajú extraligu už viac rokov, skončil na peknom 5. mieste. Oslava 5. miesta a ukončenie úspešnej sezóny sa konala v City Arene v sobotu 3. mája, ako ináč volejbalom. Stretli sa hráči, sponzori, vedenie, fanúšikovia, všetci, kto mal záujem a odvahu si zahrať. Tímy vznikali priamo v hale. Lígisti boli rozptýlení do všetkých tímov, podobne sponzori a mládež. Na začiatku sezóny sme zháňali nejakých hráčov, ktorí by mali prísť. Samozrejme, bolo to veľmi ťažké, lebo Prievidza bol ako prvý ročník, takže nemali nejak záujem do Prievidze prísť, takže sme to postupne vyskladávali. Tým pádom sme začali v lete trénovať len so 6 alebo 7 hráčmi, ktorí sme potom postupne doplňali a dostali sme sa vlastne do toho kádru až niekedy v decembri. Prakticky kompletný káder doplnil v januári ešte reprezentant Matej Kupš a nasledovala séria 6 víťazstiev. Súperi prestali brať Prievidzu ako nováčika a keďže skúsenosti boli viac na ich strane, finálová štvorka nováčikovi v tejto sezóne ušla. Myslím si, že to, čo sme chceli, sme splnili. Sme povedali do tej vrchnej 5, čo sme sa dostali na to 5. miesto a nováčikovská dan tam bola. No proste musíme sa učiť, tento rok bol vlastne prvý, takže dúfam, že už budúci rok bude lepší a bude to o mnoho lepšie vyzerať pre divákov, pre všetkých. Takže nie je pre teba sklamanie to 5. miesto, keď sme boli takto blízučko aj od toho možného 4. No úprimne trošičku je, čakali sme, ten Prešov prejdeme, ako viac menej to všetci typovali, ale tak už prináša to šport, je šport. V jednom z 8 tímov nastúpil aj prezident klubu Peter Štepánek. Ako šéf ideš vzorom a že vlastne si nastúpil a prvý zápas ste remizovali, tuším. Áno, no 1-1, no a čo už, no to je život. Chceli sme vyhrať, ale nevyšlo to. A dúfam, že to vyhráme dneska ešte, verím tomu. Odchovanec prievidského volejbalu Karol Haťapka nemohol chýbať na tomto podujatí. Prievidza nebola neznámou vo volejbale pre Slovenskú volejbalovú federáciu. Kedysi mládežnícke kategórie boli silné, bolo mnoho významných odchovancov, ktorí pôsobia doteraz. Čiže nebola to úplne neznáma a tým, že je situácia v športe, aká je, tak na federácii sme radi, keď sa v akomkoľvek meste darí konkrétne volejbalu. A v Prievidzi sa našla partia zanietencov, ktorí venujú tomu svoj voľný čas, ktorí dávajú do toho športu aj peniaze, čiže tiež na federácii sme radi a všetky takéto aktivity podporujeme. Je pekné. Sice ako, je to ako povinnosť, ako bývalý volejbalista, ale je pekné, že si prišiel a že sa aktívne zúčastňuješ tejto našej športovej rozlúčky. Ako z tohto hľadiska, ako to vnímaš, ako sa cítiš, aké týmy sú tu, aká atmosféra? Tak v podstate ja som strašne dlho nehral, už človek má aj nejakých pár kil navyše, čiže
proste má trošku problémy s tým hraním, ale treba, jak sa povie, spájať príjemné s užitočným a to príjemné považujem ten šport, že človek sa vráti do tých čias, keď hrával aktívne. A je tu ako dobrá atmosféra, v podstate ľudia sa navzájom spoznávajú a v podstate ide o to zahrať si a šíriť ten volejbal ďalej medzi ľudí. Z extraligového kádra chýbali na palubovke Matej Kupš, ten si plní reprezentačné povinnosti, a zranený Michal Sládeček. Ja som sem prišiel s očakávaním, že ten tým môžem niekam posunúť. Ja dúfam, že sa mi to podarilo. Podarilo sa mi, ja dúfam, že urobí tu kus práce. Výborné publikum, mladí hráči, perspektíva. Myslím si, že pán Štepanek to tu robí veľmi dobre, proste zháňa sponzorov, zháňa peniaze. Ono je to všetko treba v tomto momentálnom svete a ja si myslím, že Prievidza má veľké, veľké, veľké plus pre mňa aj pre, myslím si, že celé volejbalové Slovensko. Nechýbal však jeden z najlepších hráčov extraligy, Venezuelčan Kervin Pinerua. Toto veľké usmiate dieťa si rýchlo našlo priateľov a obdivovateľov. Bueno, era včera un campeonato con la Nacional de Venezuela, que era troppo tardi. S národným tímom sme hrali na majstrovstvách a nemal som ešte angažmán. Zavolal mi kamarát Peter Janoušek, s ktorým sme hrali v Taliansku. Dal mi kontakt na Prievidzu a dohodli sme sa na mojom pôsobení v Prievidzi. Menos mal que he estado en otro país. V predchádzajúcich pôsobiskách som sa musel prispôsobovať novým podmienkam. Mal som len obavu zo zimy, ale tá nebola a tak som tu bol spokojný so všetkým. Sí, cuando yo quedo en Italia era prima squadra a due y era la sexta cosa. Už som zažil tým, ktorý bol nováčikom v súťaži, takže ma nič neprekvapilo. Postupne sme si na seba zvykli, bolo to lepšie a lepšie. Kervin nebol spokojný len s piatým miestom. Myslí, že tým mal aj naviac, ale zlá sezóna to nebola. Budúca bude podľa neho lepšia. Ako vnímal exotický hráč, ktorý hovorí španielsky a čiastočne taliansky, mesto, našich ľudí a našu mentalitu? Realmente me ha piaciuto tanto la città. Più tranquila de altra ciudad che sono stato. Veľmi sa mi v Prievidzi páči, je to pokojné mesto. Ľudia sú tu veľmi, veľmi sympatickí a dúfam, že tu aj na budúcu sezónu zostanem. A aj preto sa Kervin učí po slovensky. Ahoj, ako sa máš? Dobre, poďme. Na zdravie. Na turnaji chýbal hlavný tréner Ivan Hiadlovský. Ten sa pripojil až večer k oslave, ale prvého asistenta sme našli ako inak v drese a ako vždy s dobrou náladou. Prišiel si ako asistent, ale bol si aj nahrávačom. Ako si to? Či ťa to trošku nešokovalo? Bolo to celkom milé prekvapenie pre mňa. Také znudzecno sa dá povedať. No dúfam, že som družstvu pomohol. Čiže mal som čo robiť, aby som sa znova dostal po 6 rokoch do toho, ale tak, bola to zábava. Veľmi milo som prekvapený, koľko je tu ľudí, výborná atmosféra, parádni ľudia, teším sa na celý deň. Aj na večer. V sobotu nešlo v turnaji o víťazstvo za každú cenu. Extraligisti prispôsobovali útoky veku a pohlaviu protihráčov, aj keď to občas ušlo. Čo chystajú volejbalisti v novej sezóne 2014-2015? No neviem, nechcem moc prezrádzať dopredu. Uvidím, máme rozdebatovaných nejakých hráčov, takže v júli to skorej nepovieme, lebo je ako veľa hráčov rozdebatovaných, ale podpísaný ešte ani jeden. Takže keď budú podpísaní, tak potom môžeme dať nejaké vyjadrenie. Ale samozrejme chceme posíliť nejaké smečiarov prijímajúcich, aby sme mali nejakých blokárov, takže ten základ prievidzky ostane a uvidíme. Trochu viac prezradil manažér VK Peter Jaško. Snažíme sa a podnikáme kroky, aby tu Kervin nebol sám. Prídu ešte minimálne dvaja zahraniční hráči, aby sme trošku zatraktívnili volejbal v Prievidzi a zase ho posunuli o level vyššie. Radi by sme boli, keby tu boli slovenskí hráči, ale tá kvalita slovenských hráčov a vôbec počet kvalitných slovenských hráčov není taký, aby mohli hrať tú úroveň extralígy, aká tu je. Čiže preto sa musíme poobzerať po hráčoch zo zahraničia. Radi by sme zobrali aj slovenských hráčov, ale nie sú. Máme rozrobeného hráča, veľmi dobrého hráča z Nitry, nejakého nahrávača z Umeného. Dúfam, že budúca sezóna bude podstatne lepšia ako táto.
Úspešnú sezónu tak volejbalisti oslávili tak, ako je to vo volejbalovej rodine zvykom, volejbalom. Večer oslava a lúčenie so sezónou pokračovala aj spoločenskou akciou, kam sa dobrá nálada z haly preniesla a aj vylepšila. A mimochodom, turnaj vyhral tým s prezidentom v zostave.